Zápas splnil naše kritériá, čo sme od neho očakávali. Samozrejme, že aj v tom zápase prvom hrala tá zostava, aby sa dal povedať taká silnejšia, a teraz to bolo dosť pokombinované. Takže urobili sme si určitý obraz o tých hráčov, aj o tých nových hráčov, o tých hráčov, ktorí tu boli v podstate z Bčka. Takže teraz budeme mať aspoň taký prehľad a môžeme ten káder v podstate nejakým spôsobom začať zúžovať. Bol tu aj srbský stoper, ako to s ním vyzerá? Zatiaľ, o tom sa nechcem baviť, uvidíme, sa rozhodneme, čo ďalej, či bude pokračovať, alebo pôjde domov. Samozrejme, nevieme ani podmienky, za akých podmienok ten hráč by u nás mohol zostať, či je voľný hráč, či treba za to hráča niečo dať, takže to sa ešte rozhodneme.